to the one I've left behind. Prečo ťa to tak draplo? Čo sa stalo? Tak v podstate s kamošom sme začali narovnako a uvažovali sme už dávnejšie nad tým. A tento rok to začalo, takže v podstate taký splnený sen, viac menej. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I've left behind. Ako sa ti chodí dnes? No, sprvo ti to bolo dosť zvláštne, ťažký zážitok, lebo ja som bola zvyknutá na malú mikru a odrazu veľké auto, predsa len medzi tie kuželky, to bolo niečo úžasné. Treba sa na tom naučiť, no. Tak skúšam. Máš za sebou asi 2 jazdy, tak zlepšila si sa dosť v ďalšej? Hej, prvú som mala 1,45, čo je teda dosť zvláštne, keď ja som bola zvyknutá na malej mikre, na lepšie časy. A prvú ostruž som mala 1,34, takže si myslím, že to bolo dosť dobré zlepšenie. Martin, na slalome poprvýkrát predpokladám, na aute, ktoré je také dosť atypické pre naše cesty. Môžeš divákom trošičku ozrejmiť, na čom to tu jazdíš? Je to Smart Roadster Coupe. To je všetko? Povedz motor, povedzme, kde to má motor, to všetko je podstatné. Má to motor vzadu, má objem 698 kubických centimetrov a je preplnený turbo. Čo znamená, že vy vlastne stále pacujete do kategórie S1 do 1400 cm, napriek tomu výkonovému handicapu tých 1,7, ale motor vzadu to nie je, hádam, v strede, nie? Je to motor vzadu, lebo je uložený za zadnou nápravou, ktorá je hnaná. Dobre, je to vhodné auto na slalom, čo povieš? Určite je dosť zábavné na slalom. Má to trakčnú kontrolu? Má. Zvykneš ju vypnúť? Nie, mám ju zapnutú a napriek tomu to dovolí určité vybočenie zadnej časti auta, takže vie to byť zábavné a zároveň aj dostatočne rýchle. Napriek tomu, že má výkon len 82 konských síl. No dobre, ale tak tá hmotnosť bude zaujímavá a tá je? 810 prázdne auto. Fajn, to je celkom super. Prosím ťa, aké časy asi robíš dnes? Už má za sebou 2 jazdy, odhadujem? Momentálne najrýchlejší čas po druhej jazde mám 1:32 050. Prečo si tu a čo na to hovoríš? Prečo som tu? Tak mám rád auta, mám rád všetko okolo toho a toto bola taká asi jedna z možností, ako si to vyskúšať, ako je to závodiť. Chodievam často na Slovakia Ring a závidím tým všetkým ľuďom, čo tam môžu pretekať, tak som si to chcel vyskúšať, že aké to je.
ako potrebujem sa s tým autom trocha zžiť a je to predsa iné aj jazdenie na veľkom okruhu a jazdenie takto pomedzi tie kuželky je veľký rozdiel, takže dneska to len skúšam a uvidím. Dúfam, že prídem aj na budúce a že to bude lepšie. Po 2 rokoch, ako sa cítiš na pretekoch? Už ako ryba vo vode? No už je to o mnoho lepšie, jak to bolo na začiatku, samozrejme, ale je to ešte stále málo skúseností. Ešte bude treba viacej. Dnes koľko vás je dievčat, si sa pozrela? Hlásili 11. Tak. Ako sa cítiš, keď počuješ toľký počet konkurentov? Som nepozerala ich časy, no ale mám o mnoho lepšie časy, jak som mala predtým, takže myslím, že 1.36 celkom slušné, tak dúfam, že aspoň 8, 7 možno. Počkaj, medzi dievčatami 7, 8, nie, to hádam lepšie bude. No tak možno trošku lepšie. 5., 4.? Ja viem, ty nechceš predbiehať teraz, hej, aby sa podarilo, nech to nezariekneme. Takže ja by som sa ťa rád opýtal, je aj nejaká porobená zmena oproti povedzme minulému roku na tomto aute z hľadiska jazdných vlastností, alebo jazdíš úplnú sériu? Není to úplná séria, je tam športový podvozok, ale ten tam bol aj minulý rok. Okay. A jedine, čo sa budú chystať nejaké tie úpravy v rámci motora, zvýšenie výkonu a to ale až budúcu sezónu. Couple years way too long, babe. And I'll be damned if I'm gonna stick around and take any more of your shit.